Takže čaute, toto je moje prvé video, čo natáčam. Dneska som tu s... Tam mnou! Nehovor moje pravé meno. Povedz moje Minecraftové. s Dark Matkom. A ukážem, jak sa stáva Minecraft ohňostroj. Najprv dám deň. Nesmej sa furt, lebo to bude vypadať debilne. 0. Dobre. Takže len mne, alebo všetkým ostatným. Dobre, iba mne. Budeme potrebovať obsidian, redstone, páku a TNT. Počkať, to stačí, dobre. Takže spravíme si takto. Ja viem robiť lepší ohňostroj než ty. No jasné, ja som prvý 3 dní. Čo? Môže to Si byť... prvé 3 dní. Neviem. Takto proste hoci jak dlhé. Sem TNT, tuším to malo byť po to. Ja viem lepšie. Kubo, vieš čo sprav? Daj hore samé farebné vlny a keď to vybuchne hore, tak tie vlny padnú, vieš, už rozbité a bude to vyzerať hustie. Jak to mám padnúť? Mám to tam dropnúť, či jak? Ne, však tam dáš vlny hore a keď to vystrelí to TNTčko, tak to ich rozbije tie vlny a tie budú padať Ale ja dole, mám ne? svoj nápad, ja ťa serem. Toto bol čiste môj nápad, nikto ma nemôže skopírovať, lebo to bol môj nápad. Však to točíš preto, aby si to mohli ľudia postaviť, ty Magor. Takže... Je tu jeden s pingom 300 a ide mu to rýchlejšie ako Tada, ten, ktorý vybuchlo má to ping a aj 20. tam ako môžete vidieť pekný ohňostroj. Trošku to bolo zlé. Trošku si bol škaredý. Proste. Idem to postaviť ešte raz. Tak akože rušíš video a ideš ešte od znova? Ne, ešte furt natáčam. Ja. Nechcem byť debil. Ježiši, Aj keď už som trošku debil. Nie to spravil. Kvôli hajzlovi tu trčíme už pol hodinu, keď sme mohli už pol hodinu hrať. Kvôli komu? Kvôli takému jednému, ktorý má pomalý internet a musí sa mu to načítať a my sme už mohli hrať, ale on nás tu zdržuje. Fuck you. Pieder. Ja kung pao. Dobre, jo, už to má, konečne, už to má. Tada, už to je, aha není, ešte to mi chýba. Tu a rýchlo to musím odpaliť, pretože už musím rýchlo. Čo musíš rýchlo? Nič. Ne. Vidíte pekný ohňostroj, takže čus.